Ja som rada, že som sa dostala do tej série kázaní o hrdinoch viery. Naozaj ďakujem, lebo milujem tieto témy a sú mi blízke. A konkrétne aj o žene, neviestke Rachab, som už vyučovala a musím úprimne povedať, že vždy som bola predovšetkým ja veľmi dojatá a povzbudená a je to mojou túžbou, aby ste aj vy boli dnes. A ešte predtým, ako teda začneme sa spolu zaoberať tou témou, tak by som chcela tiež povedať niekoľko svedectiev, že a mali sme na Campfeste Eglov stánok a bola som veľmi povzbudená, ako naše ženy naozaj slúžili mnohým mladým dievčatám, aj ženám. A vlastne ja som bola veľmi poctená Pánom skutočne, že len ja som ja, obyčajná žena, ja sa považujem naozaj za obyčajnú ženu, som mohla ísť s troma mladými dievčatami pred Boží trón a oni v slzách odovzdali život Pánovi. Naozaj, to bola veľmi veľká pocta pre mňa a som si hovorila, keď už len kvôli tomu sme museli vlastne vystať tú námahu, pretože s tým sú vždy naozaj spojená práca, doslovne také sebazaprenie a dôvera Pánovi, že nám pomôže s tým stánkom a s tými ostatnými vecami, čo pre ženy nie je príliš ľahké urobiť, myslím tak technicky. No a druhé, čo vám chcem povedať, a som rada, že to môžem robiť pri tejto príležitosti, vám naozaj odovzdať veľa srdečných pozdravov z Balkánu. A tým aj naväzujem na to, čo Miško ho povedal, že je to naozaj zvláštne. A v podstate, keď sa tak spätne nad tým všetkým zamyslím, tak to, že Boh naozaj otvoril dvere k okolitým národom a že tento rok naozaj sme mohli byť skupina v Srbsku, v Chorvátsku, v Bosne aj v Čiernej hore, je priam neuveriteľné. A bola to krásna dovolenka, ale bol to čas, ktorý sme venovali Pánovi a On nám naozaj daroval aj dovolenku. A poviem vám len jedno svedectvo z tej misijnej cesty, ktorá trvala dosť dlho, mesiac, že hneď to prvé stretnutie v Splite, keď sme boli, tak Pán mi predivne potvrdil, že áno, že ste správne, že nie je to váš plán, to bolo na mojom srdci, to je môj plán. A naozaj tam je jeden zbor, ktorý je skutočne taký živý a oni proste sa naozaj pripravili na našu návštevu a teda pozvali mnohých aj z ďalších zborov alebo cirkví. A bola pozvaná aj jedna žena, ktorá Slovenka, ktorá je z Bratislavy a 30 rokov už žije tam. A jej už bolo svedčené, nejak, myslím, že aj cez alfa kurzy, ale vždy ju nejak tak stiahli tí takí dobroprajní a tí, čo strážia tie svoje duše, že nechoď medzi nich, to sú sektári, ty len choď pekne do kostola. No a ona teda mala takú nejakú vieru, ale nemala osobný vzťah s Pánom. A hneď ten prvý večer, vlastne keď prišla dopredu, tak v slzách odozdala život Pánovi Ježišovi a povedala, že toto ste my vy zo Slovenska priniesli a hovorila, keď ťa objímam teraz, tak ako keby som objímala celé Slovensko. A naozaj, keď chodíš do zboru, tak prosím, vyriaď odo mňa pozdraví. Ja už nikoho v Bratislave nemám, mne všetci zomreli a mám ťažký život v Chorvátsku, povedala. A potom sme sa teda stretávali, sme s ňou v kontakte a ona vtedy urobila také rozhodnutie, že aj tomu pastorovi hneď sme išli za ním, že sa chce dať aj pokrstiť a že skutočne vie o tom, že toto je ten deň, kedy odovzdala svoj celý život Pánovi. Tak som bola nesmierne vďačná za to. A samozrejme tam bolo ďalšie mnohé stretnutia, modlitby za duchovné, duševné, aj telesné zdravie. Naozaj tam bolo mnoho obnovených životov na mnohých miestach. Veľmi vám ďakujem za modlitby. Veľmi ďakujem, že aj my ako zbor sme mohli za tým stáť. A ja som naozaj všade, kde sme prišli, však Monika bola so mnou a vlastne bola toho účastná všetkého,
videla, že my sme aj všade odovzdávali pozdrav z nášho zboru. Tak napríklad aj z krásneho Dubrovníka, z malinkého baptistického zboru. Tiež vám prinášame pozdrav. Tam to Monika zorganizovala, že sme tam išli a bolo to naozaj milé a verím, že sme im tam aj my priniesli také nejaké povzbudenie. No. Takže to je, čo sa týka Balkánu. A možno naozaj si kladiete otázku, že ako som sa vôbec dostala k niečomu takému. A ja teraz s odstupom 15 rokov naozaj si hovorím, že Boh je úžasný a Boh je skutočne predivný. Ja som v roku 2010 dostala verš od jednej osoby, ktorá bola tiež pre mňa, ani vôbec neviem, kto to podľa mena doteraz, a dala mi konkrétne veršík z druhého žalmu, kde je napísané: požiadaj ma a dám ti národy. A ja som vtedy na to naozaj pozerala ako, že čo, vôbec som nejak tomu nerozumela. A vtedy som povedala pánovi, že páne, však sa modlím za Slovensko a proste tak daj nám ho, daj mi ho. No a predstavte si, že 6 rokov na to som opäť dostala takýto veršík od jednej osoby. A vtedy, keď som to bolo v roku 2006, ja to mám v Biblii poznamenané, a vtedy som sa začala modliť za okolité národy. A od roku 2010 sa všetko spustilo a vlastne naozaj úplne nad prirodzeným spôsobom, pretože čo som ja, hej? A vlastne sa naozaj otvorili dvere a už teraz je to len o kapacite, o čase a o tom, o ochotnom srdci a aj o zdraví samozrejme. Takže keďže máme tu sériu o viere, tak chcem len povedať, že vidíte aj takto, vlastne Boh nás skúša vo viere, alebo dáva nám možnosti a príležitosti, aby sme mu uverili. Ja si naozaj myslím, že v tom roku 2006 som mu uverila a začala som sa za to sporadicky modliť. Že som hovorila hlavne pánovi, že ak je to tvoja vôľa, ty vieš, že ja mám rada dobrodružstvo, pane. A proste, neviem, však tam treba jazykovú vybavenosť a tak ďalej, ale o všetko sa skutočne Boh predivne postaral. Taký je pán. No a ešte vám chcem povedať, že viera je naozaj predivná. A ešte jednu skúsenosť na začiatok poviem, že keď som pred niekoľkými rokmi pracovala na jednom ostrove, tak tam som pracovala s jednou mladou ženou, mladou slečnou, nebola ešte vydatá, ktorá bola ateistka. A ja som vtedy tam čítala knihu, ktorá sa volá, že žijeme vierou a nie videním. A v podstate ona sa dostala do problémov, do pracovných problémov tam. A proste boli to až také problémy, že už mala ohrozenú aj plád a tak. A ja som jej, my sme spolu zdieľali kuchyňu, sme boli veľmi často spolu. A ja som jej svedčila naozaj a potom zrazu som tú knihu zobrala a som povedala, vidíš, keby si takto žila, by si nemusela mať taký hrozný strach a by si mohla nejak proste začať dôverovať Bohu aj tomu, že sa z tých problémov dostaneš. Lebo ja žijem vierou a nie videním. A vtedy naozaj sme začali s ňou spoločne tú knihu čítať. A ona sa neobrátila síce, ale začala naozaj Boha vnímať a začali sa veci aj naozaj tak posúvať. Pán sa aj tak prihováral a ona vždy tak povedala, že fakt ten Boh asi je. Nehovorím, že je asi, on určite je. Ale tak chcem povedať, že naozaj aj ľudia, ktorí neveria, tak môžu a majú cez nás príležitosť vnímať našu vieru. A to, že my môžeme veriť, viete, to je naozaj nadprirodzené a je to Boží dar. A keďže tá téma, s ktorou sa ja mám s vami zdieľať, je taká široká, veľká, tak som sa rozhodla, aby som nebola dlhá. Som si to napísala a budem vám to čítať trochu a trochu budem do toho vstupovať. A musím úprimne povedať, že mala som radosť z toho, keď som to dávala na papier
A opäť mi pán ukázal nejaké nové veci. A tým chcem len povedať, že oplatí sa študovať Božie písmo, pretože skutočne Boh je nevyčerpateľný zdroj, inšpirácia a výborný poradca. Naozaj toto Duch Svätý spôsobuje a sprostredkováva cez Božie slovo. Takže my všetci vieme, že vieru sme dostali z milosti Božej. Tá milosť je úžasná, to je napísané v Efežanom 2. kapitole 9. verš. Tam je napísané, že milosťou ste spasení z viery. Je to dar Boží. Čiže tá milosť a viera spolu účinkujú spolu. A to, že ja mám vieru, tak naozaj môžem povedať, že je to obrovská Božia viera. Božia milosť. A vďaka tomuto úžasnému daru dôverujeme svojmu Bohu a ho poslúchame. Chodíme, žijeme vierou a nie tým, čo vidíme. Tak ako som to hovorila, ten príklad. Keď totiž máme vieru, tak môžeme vidieť veci iným spôsobom, a to Božím spôsobom. To spôsobuje viera v nás. Niekedy počujeme, že máme nasadené ružové okuliare. Celé Božie slovo, starý zákon, aj nový zákon, nás povzbudzuje ku tomu, aby sme verili živému Bohu. Drahý Duch Svätý oživuje Božie slovo v nás a rozvíja našu vieru. Je mojou túžbou, aby aj dnes sa to stalo. Aby po dnešnom doobedí naša viera sa ako keby rozpla v našom vnútri. Mohla byť efektívnejšia, aktívnejšia. Vieru by som si dovolila prirovnať ku vzduchu. Bez vzduchu sa nedá žiť. Možno nejaký krátky čas na prístrojoch, ale to nie je východisko pre život. Bez viery sa nedá duchovne žiť. Tiež sa dá nejakým spôsobom používať nejaké duševné náhrady, ale to ide tiež len krátku dobu. Pre vzťah so živým Bohom potrebujeme naozaj živú vieru, ktorú On, Boh, chce dať každému, kto o to stojí. Je napísané, a to vieme z tej kapitole 11, že bez viery sa nemôžeme páčiť Bohu. Vierou premáhame Ducha Sveta a vierou sa uskutočňujú cez nás Božie zámery. Cez praktizovanie živej viery strhávame atmosféru neba na zem a naplňajú sa slová Pánovej modlitby, ktorú sa už modlíme vyše 2000 rokov, lebo nás ju Pán 2000 rokov, tak ju nás Pán naučil, aby sme sa modlili, že nech sa stane vôľa Božia ako v nebi, tak aj na zemi. Vierou sme aj dnes brali symboly obeti nášho Pána Ježiša Krista. Chlieb, jeho telo a víno, jeho krv. Veríme v jeho druhý príchod, veríme, že on je schopný nás zachovať a udržať Božiu vieru v nás do toho dňa, keď sa s ním stretneme. Máme takú vieru? Tak sme brali Božie dary, symboly obete nášho Pána. Veríme, že Pán je schopný nás zachovať až do toho dňa. Myslím, že sa stávajú také útoky, kedy zlý útočí na nás a my ako keby sme mnohokrát aj strácali vieru. Poznáte iste také situácie. Boh miluje, to sme si hovorili už na začiatku, že Bohu sa nedá, nepáčime bez viery a Boh to miluje teda, keď mu bezvýhradne veríme. Má záľubu v tom, keď vidí, že viera, ktorú do nás vložil, rastie a on nám rád odpovedá. Hovorí o tom celá kapitola 11. listu Židom. Sú tam naozaj vymenovaní muži i ženy, sudcovia i králi, teda naozaj ľudia rôznych kategórií. A Rachab bola veľmi zvláštna kategória, aj keď a to si povieme ďalej, by sme nemuseli povedať, že to, že bola neviestka, bol ten najväčší handicap v jej živote, pretože praktizovanie takéhoto remesla v pranárodoch bolo celkom bežné. Takže skúsme sa spolu naozaj pozrieť na neviestku Rachab, ktorá je tiež zaradená
medzi hrdinou viery. Ja osobne veľmi rada sledujem postavy v písme v kontexte geografického územia, historickej situácie daného územia a v kontexte rodiny, ďakujem Zuzka, v kontexte rodiny a národa, v ktorej daná osoba žije. A tak by som chcela, aby sme sa spolu teraz pozreli na túto ženu z takéhoto pohľadu a tak, ako nám ho písmo naozaj zobrazuje. A ako sa dá na základe písma to pochopiť. Takže Rachab žila v meste Jericho. Nachádzalo sa, a i sa doteraz nachádza, na západnom brehu Jordánu, teda neďaleko rieky Jordán a Mŕtvého mora. Jericho je považované za jedno z najdlhšie kontinuálne osídlených miest na svete. Prvé osídlenie je datované pred rokom 9000 rokov. To je skutočne veľmi staré mesto, ktoré skutočne funguje aj teraz. Volá sa aj Palmové mesto. Je zaujímavé pod končiacimi sa vrchmi Judskej púšte, čiže je chránené od severu a vlastne sa rozkladalo aj rozkladá na nížine pri Jordáne. Skutočne aj doteraz sú tam veľmi úrodné polia so subtropickými rastlinami a s mnohou zeleninou. Jericho v tom čase, v ktorom žila v ňom i Rachab, bolo neveľké kráľovstvo, dobre opevnené 6-metrovými širokými hradbami a 10 metrov vysokými. Na tomto území boli aj ďalšie amorejské a kenanejské kráľovstvá. Brány do tohoto mesta boli strážené a to opevnenie vlastne mesta bolo neprekonateľné. Žena Rachab mala hostinec v tomto meste na hradbách Jerika, v ktorom ponúkala aj služby, ktoré sa v dnešnej dobe ponúkajú v erotických salónoch. Je ale z toho, čo sa o nej píše v texte a ako sa aj ona potom neskôr zachovala, tak naozaj môžeme vlastne vycítiť, že to bola živnosť, s ktorou súhlasila jej rodina, pretože keď išlo do tuého, tak naozaj jej rodina ho posluchla to, čo táto žena hovorila. Viete, hovorí sa o tomto remesle, že je to remeslo so zlatým dnom a zrejme naozaj aj pre Rachab to znamenala obživa. Chcem teraz, aby sme si uvedomili, že ja som teraz sa snažila nejakým spôsobom popísať, že vlastne ako Jericho približne vyzeralo, ale v tom istom čase a naozaj nedaleko odtiaľ, ja by som si to dovolila povedať 2-3 kilometre, vlastne sa nachádzal Jozue s veľkým množstvom ľudu, ktorý sa neodvratne blížil. Vlastne oni boli tam utáborení. A Jericho, ale i ostatné susediace kráľovstva Amorejcov a ďalších tých kenanejských kráľovstiev vedeli o tomto prichádzajúcom ľude, pri ktorému sa dejú zvláštne veci, vedeli o ľude, ktorý slúži len jednému Bohu a že sa blíži na ich územie. V knihe Jozua v 2. kapitole, ale aj v 5. kapitole je napísané, a prečítam, že sa báli. Báli sa, je to vyjadrené tak, že keď to počuli všetci amorejskí kráľovia, ktorí boli za Jordánom k moru, aj všetci kananejskí kráľovia, ktorí boli pri mori, že Hospodin vysúšil vody Jordána pred synmi Izraelovými, dokiaľ ho neprešli, zmalátnelo ich srdce. Čo sa dá rozumieť aj, že vlastne sa báli, boli v strachu, boli zovretí. Zmalatnilo ich srdce, ani čo by sa bolo v nich rozplynulo a nebolo v nich viacej ducha odvahy pred synmi Izraelovými. Ja som prečítala tento verš, kde je písané o kráľovstvách a v 2. kapitole je presne písané toto o Jerichu, v ktorom žila Rachab a to si prečítame neskôr. No a prečo sa báli?
Totiž báli sa, že prídu o svoj majetok, o svoje bezpečie. Báli sa, že oni ich chcú nejakým spôsobom ovplyvňovať. No a samozrejme, vieme, že pranárody boli v pranárodoch takým hlavným črtom bola aj krutosť, tak samozrejme sa aj báli a preto si mysleli, že sa to vyrieši nejak vojensky a preto vlastne tieto kráľovstva mali okolo svojich miest postavané hrubé, neprekonateľné hradby. Skutočne tieto hradby boli neprekonateľné. Natíska sa otázka, či bolo spravodlivé, že vlastne Hospodin im chcel zobrať to, čo im patrilo. Mnohí čitatelia Starého zákona majú problém s prijatím faktom o krutom vyhladení týchto pranárodov, alebo aj iných etník. Proste niekedy sa hovorí o Starom zákone, že tam je príliš veľa krutosti a krvi. Boh je predsa láska, čak. Pozorný čitateľ písma však zisťuje, že tieto pranárody robili veľmi ohavné veci, boli krutí, čím slúžili cudzím bohom. Je to napísané o nich v písme. A historické zmienky podrobnejšie hovoria o kultúrnych zvykoch týchto národov i o obyvateľoch Jericha. Hovoria o tom, že zvyklosti týchto pranárodov boli tak kruté a morálne, praktizovala sa tam sodomia, vieme, ako potrestal Boh tento hriech, pedofília, chrámová prostitúcia spojená s násilím a obetovaním týmto cudzím bohom živých ľudí, vo väčšine detí a ženy. A Jericho navyše bolo mesto pyšné. Spoliehali sa na svoje nedobytné opevnenie a ostražitosť. Pripomeňme si, že Níve bolo podobné mesto a podobne postihnuté hriechom. Ale keď Jonáš na opätovné naliehanie Boha tam odišiel a oznámil im trest od živého Boha, kráľ a vedenie toho mesta uverili a robili pokánie. Boh sa zmiloval. Vieme, že Jonáš s tým mal problém. Boh s tým problém nemal. Lebo náš Boh je naozaj Boh plný milosrdenstva, zhovievavosti a lásky. Naprostý morálny úpadok a zároveň fakt, že tam nie je voľa k zmene, priviedla Boha ku rozhodnutiu s týmto hriechom skoncovať. Bola dovršená miera neprávosti a zároveň aj Božia zhovievavosť. A toto je odpoveď na mnohé, mnohé ďalšie vlastne prípady, ktoré sú zapísané v Starom zákone. Na tieto miesta, na pekné, dobré, úrodné miesta, hovorí sa, že je to stred zemegule, že je tam veľmi dobré naozaj magnetické žiarenie zo stredu zeme a že preto sa tam naozaj urodí veľmi dobrá úroda, preto tam môžu trikrát za rok v podstate zbierať úrodu. Ale my môžeme povedať jednoducho preto, lebo Hospodin sa tak rozhodol. Je to takéto miesto. Na svojom vyvolenom národe Hospodin, ktorých tam chcel priviesť, chcel ukázať on, ako chce mať komunikáciu s ľuďmi, so svojim stvorením a zároveň aj ukázať dobrý zámer s človekom, s každým človekom. No a teraz sa zase pozrime na Jozú, o ktorý je tiež nazvaný hrdina viery, ale ktorý vlastne je veľmi výrazná osobnosť práve popri Rachab, pretože Rachab je v meste Jericho, sleduje situáciu, dá sa povedať, že sleduje politickú situáciu za hranicami svojho mesta. A Jozua vlastne je tam s ľudom a chystá sa vstúpiť a zaujať Jericho. Je veľmi zaujímavé si všimnúť tam ten postoj, že najprv Hospodin mu skutočne povedal ten pokyn, aby šli a pre všetko preskúmali. A vtedy sa stalo, že títo udatní mužovia sa uchýlili k tej žene, neviestke, ktorá mala ten svoj hostinec na tých hradbách Jericha. A
pretože už vtedy naozaj každý každého sledoval, bol chaos a bola nervozita i v tomto meste, teda v Jerichu, tak hneď prišla správa ku kráľovi toho mesta a on okamžite posiela svojich ľudí ku Rachab. A keby sa bola vec vyzradila, tak naozaj môžeme skutočne povedať, že vyzvedovia by boli popravení a Racha by bola určite kruto potrestaná. Kto vie ako. A Rachab napriek tomu, že vedela, že prestupuje zákony toho mesta a že sa dáva na stranu proste tých, ktorí vlastne idú proti jej mestu a ktorých celá kultúra je proti kultúre a zvyklostiam toho mesta, v ktorom ona žije, tak ona urobila tento skutok a ja si dovolím povedať hneď už teraz na začiatku, urobila to preto, lebo mala naozaj vieru. A prečítajme si a počúvajme, čo žena, samozrejme vieme, že povedala, klamala, povedala nie, ja tu nikoho neskovávam a ich dobre skovala na streche svojho domu a tam ich poprikrývala nejakým obilím, nejakými steblami, ale potom za nimi vyšla a povedala im, viem, že vám dal Hospodin túto zem a že váš strach padol na nás a že zmalátnili sme všetci pred vami, všetci obyvatelia mesta, všetci ako keby sme sa rozplynuli. Lebo sme počuli o tom, že Hospodin vysušil vody Červeného mora pred vami, keď ste vyšli z Egypta, ako aj o tom, čo ste urobili dvom amorejským kráľom, ktorí boli za Jordánom, ktorých ste zariekli na záhubu a úplné zničenie. Teraz rozumieme, prečo to urobili, prečo sa to stalo. Pre hriech, ktorý už bol nezvratný a nebola tam, Boh vidí do srdca každého a nebola tam šanca na nápravu. A keď sme to počuli, ochabl naše srdce, ani čo by sa bolo rozlialo, ani nezostalo viery v nikom ducha odvahy pred vami. Strátili sme všetku odvahu, lebo len Hospodin váš Boh je Bohom na nebesiach hore i na zemi dole. Toto vyznanie ženy, ktorá bola v tomto prostredí, je veľké a má silu naozaj viery. Toto vyznanie hovorí o tom, že táto žena sledovala všetko, čo sa deje. A táto žena mala túžbu po živom Bohu, po spravodlivom Bohu. Táto žena to rozpoznala. Tak ako my teraz mnohokrát počúvame správy z okolitých národov, máme možnosť skutočne rozsudzovať, ale aj na základe písma, aj na základe toho, ako nám Duch Svätý ukazuje veci. A tak žena mohla naozaj vyrieknúť tieto slová viery. Ale zároveň vedela, že to mesto je tak skazené, že skutočne bude zahladené. Ona videla proste, čo sa tam deje a preto ďalej hovorí a prosí o zachovanie jej životu. A tak teraz mi prisahajte, prosím, na Hospodina, vášho Boha. Ja som vám učinila milosrdenstvo, že aj vy učiníte milosrdenstvo s domom môjho otca a dáte mi znamenie pravdy. Zaujímavé, že dáte mi znamenie pravdy a že zachováte pri živote môjho otca i moju matku, i mojich bratov, i moje sestry a všetko, čo majú. A že vytrhnete naše duše zo smrti. Toto povedala Rachab. Z tohoto jasne vidíme, že Rachab mala vzťah so svojou rodinou a dokonca to bol vzťah taký, že sa o ňu zaujímala, o tú rodinu. Záležalo jej na tom, aby aj oni nezahynuli. Samozrejme, druhá strana v Jerichu sa spoliehala na nedobytné hradby a spoliehala sa na to, že sledujú každého, kto vchádza do mesta a vychádza a že na noc si zatvárajú brány a že na noc strážia vchody do mesta. To je ľudská logika. Kdežto táto žena videla veci z iného pohľadu. Táto žena uverila v rámci svojho ponímania, rozsudzovania,
že na tej strane je živý Boh a že tento živý Boh je schopný a môže zachrániť aj ju. A tak jej mužovia naozaj prisľúbili. Prisľúbili jej a povedali jej, že zachráňajú, ale musí urobiť jednu vec, že má na svoj dom zavesiť červený povrázok. Oni jej povedali, že zaves cez oblok, ten červený karmínový povraz a nechaj ho tam visieť. Ak tak neurobíš, tak nemusíme ťa zachrániť. Sme prostí tejto prísahy, ktorou si nás ty zaviazala, ak neučiníš takto. Vidíte, za vierou nasledujú skutky. Som sa stratila v papieroch, začala som bez papiera hovoriť. Rachab musela uveriť, alebo uverila. Rachab uverila a jej viera sa stala aj aktívnou. Rachab naozaj zavesila ten červený povrázok na múry svojho mesta, teda svojho domu. Totiž jedno je isté, že to mohlo byť aj z praktického dôvodu, pretože na tých hradbách bolo veľa domov, samozrejme. Ale je naozaj pozoruhodné, že bolo jasne povedané, že to má byť síto červená farba. A lebo rovnako mohlo byť zavesené aj čokoľvek iné, hej? A chcem len povedať to, že ja verím tomu, že ani jedno slovo v písme nie je náhodou. A i keď existuje veľa prekladov a môžeme povedať, niektoré sú lepšie, niektoré horšie, ale v podstatných veciach sa naprosto dopĺňajú a významovo vysvetľujú podstatu napísaného slova. A počula som hovoriť jedného mesiánskeho brata, žida, ktorý povedal, že nepotrebuje ani nový zákon na to, aby dokázal židovi, že Kristus je zasľúbený Mesiáš a že jeho preliata krv nás zachraňuje pred Božím hnevom. Je úžasné, že dnes to tak rozsudil Miško, že sme mohli mať účasť a pripomínať si tú veľkú udalosť a ten veľký fakt pre nás, že bola za nás, za naše hriechy bola preliatá krv. A vieme, že táto symbolika v Starom zákone naozaj stále mierí k tomuto tejto veľkej udalosti, k tomu faktu, kedy bude vyliatá krv nevinného baránka Božieho za hriechy celého sveta. Vieme, že aj Bera je v Egypte, keď potierali Izraeliti krvou, tak vlastne týmto aktom poslušnosti a viery boli zachránení pred anjelom zhubcom. A z toho jasne nám vyplýva, keď chceme byť zachránení, alebo keď oni chceli byť zachránení, museli uveriť a posluchnúť. A Rachab posluchla a zachránila nielen seba, ale aj celú rodinu. Ešte raz by som sa nejak tak chcela sústrediť na Rachab a chcela by som naozaj povedať to, že keď sa pripravoval Jozua vlastne pri Jordáne na to, ako dobije Jericho, tak Rachab vlastne urobila, čo jej prikázali títo mužovia Jozuovi a čakala. Rachab čakala. A nedaleko od Jericha Jozua proste mobilizoval svoj ľud, svoj obrovský ľud a mužov bojaschopných k tomu, aby mohli vojsť ďalej do zasľúbenej krajiny, do zasľúbenej zeme. Chcem vám povedať, že Jozua, Rachab čakala tam a myslím, že očakávala na Hospodina, očakávala na to, čo sa ide diať a verila tomu, že bude zachránená, lebo
zhromaždila tú celú svoju rodinu, dokonca je tam napísané aj známych do svojho domu. A Jozua predtým, ako išiel a dostal teda pokyn, že má zajať to Jericho, tak urobil dve zaujímavé veci. Obrezal mužov, čo je v podstate symbol duchovnej pripravenosti do boja, a mali hod baránka. Mali tam hod baránka. Oni sa nejak neponáhlali. Jozua pri tom všetkom očakával stále na Hospodina, čo povie. Čiže Hospodin povedal, obrežeš každého, a museli urobiť to. Potom povedal, bude hod baránka, slávili hod baránka, Pesach. A potom vlastne už malo byť vyrieknuté to, čo všetci poznáme a učíme malé deti v besiedke, že Boh je taký mocný, že Izraeliti boli takí poslušní a verní, že chodili okolo hradieb, možno, že ako taký, nechcem to nejako tvrdo nazvať, ale že verili, že Hospodin niečo cez to obliehanie toho mesta urobí. To bol veľký akt viery. A predtým sa ešte niečo obrovské stalo. A hovorím to preto, lebo z toho sa dá naozaj vypozorovať taká následnosť a postupov našich bojov, cez ktoré my všetci prechádzame. Niekedy sú to malé a niekedy veľké boje. Niekedy sú to naozaj skúšky, niekedy sú to skutočne depresie, z ktorých si myslíme, že nevidíme, a je to urputný boj. A Jozua postupne robil, čo Hospodin nariadil, a nakoniec sa stalo, že už keď boli viac menej ako keby pripravení do boja, sa stalo to, že pred Jozuom zastal bojovník. A vieme, že on sa vtedy stretol s veliteľom vojska nebeského, že sa stretol s kniežaťom Hospodinovým. A biblicisti niektorí hovoria, že to bol sám Pán Ježiš Kristus. Nie je to tam napísané, ale to, že on sa stretol so zástupcom neba, pretože jasne mu to tento muž povedal, zozuj svoju obuv z nôh, pretože miesto, na ktorom stojíš, je sväté. Jozua vedel, že má dočinenie s nebom. A vlastne po tomto stretnutí bolo dovršená príprava do boja. Bola dovršená príprava do boja a potom dostali pokyn a presné inštrukcie o tom, ako majú obliehať mesto, a vieme, že mesto padlo. Mesto padlo a všetko bolo zarieknuté okrem domu Rachab. Červená šnúrka z okna naozaj domu Rachab je predobrazom preliatej krvi baránkovej za naše previnenia. A naozaj vieme, že jedine drahá obeť a krv Pána Ježiša Krista nás zachraňuje pred súdom. Jedno je jasné, že keby bez tohoto faktu naozaj veľkej milosti, milosrdenstva a lásky, keby sme sa postavili pred Boží súd, ako je napísané, že každý sa raz postaví pred Boží súd, tak naše hriechy by hovorili proti nám na tomto súde. Ale preto, že bola preliatá táto drahocenná krv, tak sú zmité. A preto naozaj je to také vzácne a drahé, keď môžeme si pripomínať aj v tými symbolmi lásky, čo pre nás živý Boh urobil. Ako pre nás predivne pripravil spasenie. Pretože naozaj, tak ako je to napísané, a na začiatku som to citovala, že viera je dar Boží a je to len z milosti, nie zo skutkov. Ale vieme, a je to naozaj ďalej napísané v tej 2. Korinským, kde je napísané, že 2. Korinským 5, alebo ešte lepšie si môžeme dať 1. Jána 1:7, kde je napísané.
označené. Tak, tu. V 7. verši. Krv Ježiša Krista, jeho syna, nás očisťuje od každého hriechu. A toto bol zlomový bod medzi dvoma, medzi behmi dejí, medzi starým a novým zákonom, keď naozaj bola preliatá krv samotného Boha za naše hriechy. A keď chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme aj obecenstvo jeden s druhým a máme predovšetkým obecenstvo s ním. Tradícia o Rachab hovorí, že sa vydala za jedno z kniežat izraelských a stala sa matkou. Čítame, že jej počin ju nielen zachránil, ale zaradil do rodu Dávidovho, do rodu nášho spasiteľa, Pána Ježiša Krista. To je jasný dôkaz o tom, že Boh nie je prijímač osôb. Že Boh je skutočne ten, ktorý skúma srdce, tú podstatu nášho celého bytia. A že rád pozerá na tie dobré veci v nás. A rád pohliadol na pohnutky Rachab. Ďalej o nej čítame a vieme, že Rachab sa teda vydala, je zaradená za knieža Izraelove a muselo sa niečo také určite stať, keďže je zaradená do toho rodokmeňa Pána Ježiša Krista. A je ešte aj spomínaná v tom liste Židom 11. kapitole, kde skutočne sa aj dostalo významného miesta, že je zaradená medzi hrdinou viery. A aj mne sa dostalo dnes, lebo Michal takto o mne povedal. Ďakujem. Ale chcem vám povedať, že ako vás poznám, mnohí ste udatní a ste hrdinovia viery. A verím tomu, že dnes nám Pán odkazuje, nebojte sa byť hrdinami viery, lebo ja nie som prijímač osôb. Ja rád spolupracujem s obyčajnými ľuďmi. Ja si ich rád použijem na svoje zámery. Ja rád pozerám na ich pohnutky srdca a ja im chcem odpovedať. O Rachab ešte na záver by som povedala toľko, že Rachab išla proti prúdu, proti zvyklostiam svojho mesta, rozpoznala situáciu a jej strach, ktorý istotne aj ona mala, sa premenil na bázeň pred Hospodinom. Mala rozpoznanie, zachránila výzvedov, jej viera, jej rozhodnutie bolo aktívne, uverila, nebola sobecká, myslela aj na záchranu svojej rodiny. A ešte úplne na záver chcem povedať, že Božia láska, a teda Božie slovo nám radí, že a dáva radu, uver v Pána Ježiša Krista a budeš zachránený ty aj tvoj dom. Amen.